Miliónová cesta. Tak sa volá naše finálne kolo. A naozaj je to cesta, kde sa niekoľkokrát môžeš stretnúť s 1 000 000 eur. Ako náhle šliapneš na niektorý z piktogramov tatranských, ktoré vedú až k miliónovému gerlachu, tak každý ten jeden piktogram vyhráva minimálne 1000, maximálne však 15 000 eur. A to sme sa ešte nerozprávali o štvorlístku a otázniku, kde sú výhry ešte väčšie. Najlepšie je teda sa dostať, ak ideš po veľkých výhrách, na štvorlístok alebo na otáznik. Je tu aj naše šťastné miliónové koleso. Je tu dokonca raz, 2, 3 krát. V momente, ale keď sa rozhodneš pre koleso, všetky peniaze, ktoré si nahral dovtedy, sa nulujú a berieš len tie peniaze z kolesa. Lenže na kolese sa dá zarobiť 1 000 000 eur.